Čaute, vidíte nového videa Shitmaster 3D. Stiahnite si to aj vy. Možno načítaj. Prvé ja mám. Zasa. Je to niečo iné, to isté. To sa nedá trafiť. Pomoc. Zasa. Toto neznášam tieto. Prvé časti už som mal takto. A zasa. Tak ale toto je. Prav sa už. David travo. Rýchlejšie rob David. RPGčko a bum. Papa vrtuľník. Reklama. Reklama. Môže byť rýchlejšie ty reklama. To survive, to nikdy nechcem. Konečne môžem hrať. Prvý. Môžem konečne naspäť. Bum, bum. Bajsla som. Bum, bum, bum. Sem. Bum. Chcel by som bambu. Bum. No zomri. To nevie zomrieť. Konečne. Bum. Bum. A reklama. Kúkne sa, koľko sekúnd ide. Oh môj Bože. Tak ale. Čo robím? Nie, žiadna reklama už. Nechce mi písať. Tak som zamadil už dávno. Bum, tak tak to dobre vystreklo. Wow. Bum, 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 bum. Lebo si nechám to pipíka. Dobre sa mi hodilo. Poď ku mne. Dopoď. On ma nie, Boh nebojí sa ma. Reklama. 3 hodiny a pol. Konečne mi sa ukazuje toto. Krík. Level 52. Ja som chcel dostať hore. Bum, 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 nožničky. Gól. Bum. Bomba. Urobia nožničky. Tak nič. Uvidím, či urobí nožničky. Dám $100. Dobre, ale 2 to sa nedá. Aj ty, ale ty si lepšie. A ty ešte lepšie.
horšie. Bum. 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 Čau, za mňou. Reklama. To istá, čo bola pred chvíľou. Bože môj. Tak. Kde mi to chodí? Mám na 53. Bum. Ja. Ty tam čo robíš? Nie do nich. Tam help me. Bum. Jodra. Fím. Ne. To je jedno, ale i tak reklama ide. Kde má tú hlavu? Kde mu odpadla? Jaj. Nudí sa, za to má červené líce. Už chce mi stať auto preč. Nie, nerobím to radšej. Bum, bum. Tak to som dobre ukázal zadoček. Bum, bum, bum. Bum. Bomba? Že by... Kto chce urobiť nožničky? Bum, nožnička. Bum. Nožničky? Nožničky, gól. Nožničky, gól. A ty ešte lepšie urob, bože môj. Do zadku, dobrá za to. Nevieš robiť nožničky. Dajte odber a like. Už koniec tejto reklamy bude a koniec videa. Tak čaute ľudia, u nového videa zasa bude tretia časť.